Ah, entrem una cosa, prepara't. Skladba právně nenapadnutelná, hudba Jaroslav Filip a kolektiv. Kolko jste hovorili, že je to těch skladeb doteraz komponovaných? 2600, hej? No tak to je, můžem povedať, pekný, velký kolektiv. No, úvaha. Prosím? Úvaha. Já bych som úvahu. Strašně rád uvažuješ. Já bych som teraz na margo celé problematiky takovou krátkou úvahu, máte pol hodinky času však. Tak to by som to začal. Maliar, keď maluje však... Byt? Obraz. Maliar, keď maluje obraz, tak ten obraz však sám musí podobať na ten originál. Zatiaľ, čo... To je paradoxné, že skladateľ, keď skomponuje skladbu, tak tá skladba však by sa nemala podobať príliš na ten originál. Tak len toľko ja v tej úvahe. Ďakujem. To máte pravdu a práve preto som sa ja osobne rozhodol, že sa nebudem inšpirovať vo svojej tvorbe už hotovými melódiami, ale že sa budem inšpirovať, čo ja viem, životom. To je najlepšie. Napríklad životom v lese. Áno. Skúste aj na ulici. Alebo na schôdzi. Na schôdzi? Na schôdzi, áno. Minule som bol na jednej schôdzi a hneď som ju zhudobnil. No. Referát. Koreferát. Diskusia. Áno. Ale spomínam si, tiež som tam bol, hej. Ale aj súkromie ma inšpiruje. Napríklad rozhovory s manželkou ma primeli k tejto burleske v F-dur. Inteligentná. Som ja? To bol tanier, uhádol som. To je zrozumiteľné. Takúto hudbu mám rád. Ach, dovolíte, ja by som tiež rád prispel svojou troškou do mlyna. Rád by som si zauvažoval. Nech sa páči. Maliar, keď maluje obraz, pravda, tak... Toto ako keby som niekde počul. Počkaj. Nie. Ja by som oslovil priamo tu prítomného hudobného skladateľa. Janko, vy ste sa vydali po svojských, ako skladateľ ešte nevyznačkovaných chodníčkoch. Pridali ste sa k našej mladej, svežej, čerstvej... pridali ste sa k našej... Zelenina to nemôže byť. Ale čaká zelenina. To
nepáči sa len takto rozuvažovať. Kde som to predstavil? Ja, hej, pridali ste sa k našej mladej, životaschopnej, bojaschopnej, popri tom však citlivej, chudobnej, hudobnej, slovenskej. A teraz som zabudol čoho. Avantgarde, avantgarde. Snažím sa ja postupne zhudobniť celý život dnešných žijúcich Slovákov. Hej, ale postupne. Po jednom. Ale veľa vecí mi zvezuje ruky. A čo také? No napríklad taká taliančina. Ja to som počul, tá taliančina. To som počul, že vraj tá taliančina, to je vraj taký neoficiálny úradný jazyk slovenských doteraz žijúcich skladateľov. Crescendo. Adagio. De crescendo. Lento. Presto animato. Allegro. Allegretto. Allegretissimo. Allegretissimo, sì, ma non troppo. Contra. Pre contra. Pass. Platim. Nie čudo, že potom nejednému slovenskému hudobnému skladateľovi ani vlastná mater nerozumie. To už ani nehovorím o tej nešťastnej, akože ju... Jaj, sol mi začnej stupnici. Veď to poznáte, do re mi fa sol a si do si la sol fa mi re do. No, koľký hlavolam pre hudby chtivého slovenského šúhaja. Nezmysel. Ako keby sme nemali dosť slovenských slabík však na vyjadrenie tejto hudobnej stupnice. Napríklad len tak úchytko. Drumbľa, krumpľa, kvopor, brinza. Zabrim, por, kvopľa, drumbľa, krumpľa. Ale v prípade, že by ten kvopor neprešiel, tak navrhujem takú rezervnú záchrannú solmizačnú stupnicu. Asi takto je to. O-U-N-Z-S-P-K-K, Č-S-T-V-H-Z-1. Môže byť. Bravo, lento, presto. Čo je? No počúvajte, aké je bravo, no tak keď už chcete vyjadriť svoje nadšenie, tak to povedzte po slovensky. Nemali by ste taký návrh, čo by sa na miesto bravo mohlo používať? No tak ja myslím, že na miesto bravo by sme mohli použiť fíha. Áno. A v prípade, že je dosť času, tak aj bodajho. Nesúhlas. To považujem za riskantné. Na takom koncerte speváka zrazu začne takto vykrikovať bodajho a niekto z obecenstva to zoberie doslovne. No nebolo by to prvý raz, čo kvôli hudbe tiekla krv. Veď hudba je čarovná, vzrušujúca, hudba je jednoducho božská. A tak sa nemôžno čudovať napríklad, že aj Indovia dodnes na miesto hudba hovoria Buddha. Áno, preto aj v indickej televízii, na ktorú ja sa pravidelne dívam, je taký obľúbený televízny seriál Takú nám Buddha zahra. Impozantný človek ten Filip. A? Mňa to tak potešilo, že prijal naše pozvanie. Veď to bolo na mne vidieť, nie? Nie. Nie? No aspoň nespíš, nie. Ale teraz to bude niečo celkom iné. Teraz už sa...